palacinkové cesto, to ja už môžem takto so zavretými očami robiť. Aj Lukáš si včera veril. A ako to dopadlo? No skús to ochutnať. Uj, prstom. Myslím si, že je to dosť málo slané. Kôpor ani ja nemoc nemusím, mne to smrdí, ale... Marek, ty čo, Mojko? Mne nevadí, ale mne vadí ten jogurt, nebo mlieko, nebo čo to tam je, takže... On nejak malé deti. Fakt malé deti v škôlke. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.